20 rokov, 20 dlhých, mrazivých a vyčerpávajúcich rokov som drel na stavbách v Rakúsku, len aby moja rodina na Slovensku mala úplne všetko. Všetko to, čo som ja v detstve nikdy nemal. Dnes som späť. Moja žena ma opustila, zbalila si veci a odišla k inému, kým som ja na lešení zarábal na naše spoločné sny. Moje deti sú mi dnes úplne cudzie. Keď sa na nich pozriem, nevidím tých malých chlapcov, ktorých som kedysi nosil na pleciach, ale dospelých mužov, ktorí vo mne vidia len chodiaci bankomat z cudziny. Mám peniaze, áno, na bankovom účte mi svietia 1000 eur, ale stratil som celý svoj život. Mám 58 rokov a cítim sa ako storočný starec, ktorý už len nečinne sedí v kúte a čaká na koniec. Som tu, vo svojom rodnom Prešove, v meste, z ktorého som kedysi tak zúfalo utekal za lepším životom. Sedím v prázdnom byte, pozerám do holej steny a počúvam to ticho. To strašné, hluché, ubíjajúce ticho, ktoré ma pomaly rozožiera zvnútra. Dnes vám chcem povedať pravdu. Úplnú a nahú pravdu o tom, čo to naozaj znamená odísť robiť von, aby sa vaša rodina mala dobre. Pravdu, ktorú vám tí frajeri, čo sa vracajú na drahých nemeckých autách na Vianoce a hrajú sa na pánov sveta, nikdy do očí nepovedia. Zostaňte so mnou až do konca. Prosím. Aspoň niekto ma dnes musí vypočuť, inak sa zblázním. Potrebujem to zo seba dostať. Potrebujem kričať, aj keď viem, že mi to už život nevráti. Možno moje slová niekomu z vás otvoria oči a neurobíte tú najväčšiu, najfatálnejšiu chybu svojho života, presne takú, akú som urobil ja. Ale poďme pekne od začiatku. Písal sa rok 2004. Bolo to dávno, ale ja si ten pocit zúfalstva pamätám tak jasne, ako by to bolo včera. Tu na východe, v Prešove, bola bieda. Práca nebola žiadna a ak aj nejaká bola, platili vám také smiešné peniaze, že z toho človek ledva zaplatil nájom a kúpil suchý chlieb. Mali sme 2 malých synov. Manželka bola na materskej a ja som robil v jednej fabrike od rána do večera, no aj tak sme každý mesiac počítali drobné. Pamätám si večery, keď sme sedeli v kuchyni, ona plakala nad nezaplatenými šekmi za elektrinu a ja som si pripadal ako najväčší lúzer pod slnkom. Ako otec, ktorý nedokáže zabezpečiť vlastnú rodinu. Ten pocit bezmocnosti, ten pocit, že zlyhávate ako muž, ten vás dokáže zničiť skôr než akákoľvek choroba. A vtedy prišla tá ponuka. Kamarát mi povedal, že v Rakúsku, kúsok za hranicami, berú chlapov na stavbu. Povedal, zarobíš za mesiac toľko, čo tu za pol roka, tvoja rodina bude žiť ako v bavlnke. Oči sa mi rozžiarili. Sľubovali krásny plat, ubytovanie, podmienky, o akých sa nám tu ani nesnívalo. Agentovi som zaplatil posledných 300 eur, ktoré sme mali odložené na horšie časy a išiel som. Rozlúčka bola plná slz. Žena ma stískala, sľubovali sme si, že to bude len na chvíľu. Možno na rok, maximálne na 2, kým nezarobíme na vlastný byt a trochu sa nepostavíme na nohy. Vrátim sa skôr, než si chlapci vôbec všimnú, že som bol preč. Hovoril som jej do vlasov na autobusovej stanici. Aký som bol len naivný, aký som bol hlúpy. Sadol som do starého, preplneného mikrobusu, kde okrem mňa sedelo ďalších 7 zúfalých chlapov z východu. Cesta do Viedne trvala nekonečne dlho. Každý z nás mal v očiach ten istý strach, ale aj tú istú nádej. Keď sme konečne dorazili, prišiel prvý obrovský šok reality. To, čo mi sľuboval agent na Slovensku, bola jedna veľká, odporná lož. Ubytovanie. Zaviedli nás na okraj nejakej dediny za mestom, kde stáli staré plechové kontajnery. Žiadne pekné izby, žiadne teplo domova. V jednom kontajneri sme spali 8. 8 cudzích chlapov, 8 rôznych povách. Chrápali sme jeden cez druhého na rozheganých poschodových posteliach. V lete tam bolo 50 stupňov. Vzduch stál a nedalo sa dýchať, pot z nás lial aj v noci. V zime bolo vnútri -10, deky sme mali namrznuté k stenám, z úst nám išla para, keď sme sa snažili zaspať po 14 hodinách ťažkej driny. Rakúšania mali krásne apartmány, pekné čisté ubytovne, ale my sme boli pre nich len lacná pracovná sila z východu, dobytok, ktorý nepotrebuje komfort. My sme predsa prišli len drieť. A tak som drel.
Každý jeden deň to isté. Budíček o 4 ráno, rýchla káva, suchý rožok a odchod na stavbu. Pracovali sme 13 hodín denne, niekedy aj viac, ak bolo treba odovzdať zákazku. Sobota, nedeľa, na tom nezáležalo. Sviatok, nesviatok, my sme tam boli. Nosil som ťažké vrecia s cementom, miešal betón v zime, keď mi prsty na rukách omrzali tak, že som si necítil ani vlastné nechty. Chrbát ma bolel tak strašne, že som večer nedokázal ani stáť rovno. Do postele som padal úplne vyčerpaný, špinavý, smradľavý. Prvé týždne som večer čo večer plakal do vankúša, aby to ostatní chlapi nepočuli. Myslel som na svoju ženu, na vôňu jej vlasov, na to, ako ma chlapci vítali vo dverách, keď som sa na Slovensku vracal z fabriky. Bolelo to. Fyzicky aj psychicky. Ale za každým, keď som chcel to všetko zabaliť a vrátiť sa domov prvým vlakom, spomenul som si na tie nezaplatené účty, na tú biedu a zatol som zuby. Vydržím, hovoril som si. Som chlap, musím to vydržať pre nich. A tak som vydržal. Prvý výplatný termín, keď mi na účet prišli peniaze, z ktorých som mohol poslať domov sumu, akú moja žena v živote nevidela pokope, mi dal silu. Peniaze ma oslepili. Zrazu som si myslel, že toto je tá cesta. Toto je ten spôsob, ako byť dokonalým otcom a manželom. A tak išiel čas. A to je to najhoršie. Z 1 roka boli 2. Z 2 rokov bolo 5. Vždy som si povedal, ešte rok. Ešte zarobím na nové auto pre rodinu. Ešte zarobím na lepšie okná. Ešte odložím chlapcom na vysokú školu a na jeseň sa definitívne vrátim. Lenže tá jeseň nikdy neprišla. Každá ďalšia jeseň ma našla znova na tej istej zasratej rakúskej stavbe, v tom istom studenom kontajneri. Strach bol mojím každodenným spoločníkom. Strach z toho, že prídem o prácu. Strach z toho, že ak ochoriem, nebudem mať z čoho platiť slovenské účty. Strach z toho, či mi šéf na konci mesiaca naozaj pošle peniaze, lebo mnohokrát sa stalo, že nás oklamali, že nám nezaplatili za odpracované víkendy a my sme nemali ako bojovať. Nemali sme práva, boli sme len gastarbajteri. Žil som v neustálom kolotoči práce, spánku a posielania peňazí. Stal som sa finančným donorom, strojom na peniaze, bankomatom, ktorý má jedinú funkciu – produkovať eurá pre svoju rodinu na Slovensku. Zatiaľ, čo som staval domy pre iných, môj vlastný domov sa mi pomaly, ale isto rozpadal pred očami. Chlapci rástli a ja som pritom nebol. Prvýkrát sa bicyklovali, videl som to len na fotke. Začali chodiť do školy. Počul som o tom len cez telefón. Ich prvé lásky, ich sklamania, ich prvé bitky, Stužková, maturity. Nič z toho som nezažil. Bol som ten hlas v telefóne, ktorý volal v nedeľu večer. Ako sa máte? Poslúchate mamu? Peniaze som poslal, kúpte si niečo pekné. To bola celá moja otcovská výchova. Myslel som si, že im dávam to najlepšie. Finančnú istotu, značkové oblečenie, najnovšie mobily, o ktorých ich spolužiaci mohli len snívať. Ale oni nepotrebovali nový mobil, oni potrebovali otca. Potrebovali, aby som s nimi hral futbal pred panelákom, aby som ich naučil chlapským veciam, aby som ich objal, keď im bolo ťažko. Ale ja som bol 1000 kilometrov ďaleko, miešal som betón v mraze a myslel som si, aký som úžasný otec. A moja žena? Zvykla si. To je na tomto najsmutnejšie a najtragickejšie. Človek si zvykne na všetko. Najprv plakala, prosila ma, aby som sa vrátil. Zobrali sme sa, aby sme boli spolu. Nie, aby si ty bol tam a my tu. Hovorila mi do telefónu prvý rok. Hovoril som jej, čoskoro láska, ešte trochu zarobím a prídem. Ale ja som lhal. Sebe aj jej. Neskôr už prestala prosiť. Našla si vlastný systém fungovania. Stala sa z nej samostatná žena, ktorá musela všetky problémy s deťmi, so školou, s bytom riešiť sama. Moja prítomnosť doma raz za 2 mesiace na predĺžený víkend sa zmenila na stres. Keď som prišiel, všetko som chcel riadiť, ale oni už mali svoj život, v ktorom som ja nemal miesto. Bol som hosť vo vlastnom dome. Narušoval som ich rutinu. Cítil som, ako sme sa jeden druhému odcudzili. Už sme nemali spoločné témy. Ona hovorila o ľuďoch v Prešove, ktorých som ja 20 rokov nevidel. Ja som nemal o čom hovoriť, len o robote a o únavných večeroch na ubytovni.
Stali sa z nás dvaja úplne cudzí ľudia, ktorých spájal len jeden bankový účet. A potom prišiel ten deň. Deň, ktorý definitívne zničil všetko, na čom som celý život staval. Vrátil som sa na Vianoce domov. Mali sme vyzdobený stromček, stôl plný jedla, všetko zaplatené z mojich vydretých rakúskych eur. Ale atmosféra bola mrazivá. Žena si sadla ku mne a ticho povedala: už to takto ďalej nejde, mám niekoho iného, chcem rozvod. Zrútil sa mi svet. Ako to myslíš? Kričal som na ňu. 20 rokov pre vás potím krv, 20 rokov nespím, ničím si zdravie, posielam vám do posledného centu všetko a ty mi povieš toto? Pozrela sa na mňa tými chladnými očami a odpovedala: ale my sme ťa neprosili o peniaze, my sme chceli manžela a otca a ty si tu nikdy nebol, si pre nás len známy z Rakúska, ktorý nám posiela peniaze. Tie slová ma bodli priamo do srdca. Boleli viac ako zlomené rebrá, viac ako omrznuté prsty. Mala pravdu, nemohol som nič povedať. Zbalil som si veci, ešte v ten večer som buchol dverami a odišiel späť na ubytovňu do Viedne. Sám, zlomený, zničený. Snažil som sa pracovať ďalej, utopiť ten žiaľ v ďalšej drine, ale telo si povedalo dosť. Keď 20 rokov pracujete 12, 13 hodín denne v prachu, v chlade, v strese, vaše telo sa jedného dňa jednoducho vypne. Začali mi zlyhávať kĺby. Chrbát som mal v takom stave, že som ráno nedokázal vstať z postele bez toho, aby som do seba nenahádzal hrst liekov proti bolesti. Ruky sa mi triasli. Lekár v Rakúsku sa na mňa pozrel a povedal: ak budete takto pokračovať, o rok skončíte na invalidnom vozíku. Vaše telo je úplne zhumpľované. Skončili ste s ťažkou prácou. Zrazu som stratil všetko. Stratil som rodinu, stratil som zdravie a teraz som stratil aj prácu, ktorá bola po tie dlhé roky jedinou mojou identitou. Nemohol som už ostať. V Rakúsku som nikoho nemal, žiadnych skutočných priateľov, len známych z roboty, ktorí mali vlastné problémy a vlastné rodiny, ktoré museli živiť. Musel som sa vrátiť na Slovensko. Teraz som tu. Sedím vo svojom malom, prenajatom, prázdnom byte v Prešove. Kúpil som si ho z tých úspor, ktoré mi ostali po rozvode, keď ma žena ošklbala o polovicu všetkého, čo som za tie roky zarobil. Áno, rozdelili sme majetok. Ona si nechala veľký rodinný dom, ktorý som postavil z rakúskych peňazí. Ona si nechala nový nábytok, auto. Ja som si kúpil tento malý holobyt. Žijem z toho, čo som si našetril, pretože prácu si tu v mojom veku a s mojim zdravím nájsť neviem. Kto zamestná 58-ročného zničeného chlapa, ktorý nevie urobiť krok bez bolesti? Môj každodenný život je utrpenie. Ráno vstanem. Urobím si kávu. Sadnem si k oknu a pozerám sa von na ulicu. Vidím rodiny, vidím otcov, ako vedú svoje deti do školy. Vidím staršie manželské páry, ako sa držia za ruky a idú na nákup. A mne sa za každým tisnú slzy do očí. Som úplne, ale úplne sám. Doma ma nikto nečaká. Keď otvorím dvere bytu, nevíta ma úsmev, nevíta ma vôňa obeda. Víta ma len ten istý zatuchnutý vzduch a hrobové ticho. A moje deti, moji chlapci, sú veľkí, majú vlastné životy, vlastné priateľky, vlastné práce. Sú to pre mňa cudzí ľudia. Zavolajú mi raz za mesiac. Z povinnosti, zo slušnosti. Ahoj, otec, ako sa máš? Zdravie slúži? Dobre, musím končiť, mám robotu. To je celý náš rozhovor. 5 minút mesačne. 5 minút falošného záujmu. Cítim z ich hlasu, že so mnou hovoria len preto, že sa to patrí. Nie preto, že by ma chceli počuť. Cez video hovor sa na nich pozerám a vidím dvoch cudzincov. Neviem, akú hudbu počúvajú. Neviem, z čoho majú strach, neviem, o čom snívajú. Nikdy sa mi so ničím nezdôverili. Prečo by aj mali? Veď som tam pre nich nikdy nebol, keď ma potrebovali. Ja som im len platil účty. A to je trest za moju vlastnú hlúposť. Cítim vinu? Áno, obrovskú, neznesiteľnú vinu. Cítim ju každý jeden deň, každú jednu sekundu, keď sa pozerám na tie 4 steny okolo mňa. Zničil som si život vlastnými rukami. Predal som svoju rodinu, svoje šťastie, svoju budúcnosť za rakúske eurá. A teraz? Čo teraz? Mám tie svoje vysnívané peniaze na účte. Môžem si ísť kúpiť, čo chcem.
Môžem si kúpiť veľký televízor, drahé topánky, môžem chodiť do reštaurácie, ale viete čo? Peniaze vás v noci neobjímu. Peniaze vám neprinesú pohár vody, keď ležíte v horúčkach a nemáte silu vstať. Peniaze sa vás neopýtajú, aký ste mali deň. Ľudia na Slovensku si často myslia, že tí, čo sú vonku, sa majú ako králi. Že zahraničie je raj, kde peniaze padajú z neba a my len chodíme a zbierame ich. Myslia si, ten má peniaze, ten je za vodou, tomu sa žije. Ale to nie je pravda. Je to jedna obrovská ilúzia, do ktorej som aj ja kedysi naivne uveril. Tá bolesť a tá osamelosť tam vonku je taká veľká, že by ste to nedokázali pochopiť, kým to sami nezažijete. Zaplatil som tu najvyššiu daň. Daň z vlastného života. Či to ľutujem? Neviem. Niekedy áno, tak strašne veľmi, že mám chuť kričať z okna. Keby som mohol vrátiť čas, zostal by som na Slovensku. Žili by sme skromne, možno by sme nemali na drahé dovolenky, možno by chlapci nosili topánky po starších bratrancoch, ale boli by sme spolu. Bol by som otec, bol by som manžel, mal by som rodinu, ale na druhej strane si hovorím, čo iné som mohol vtedy robiť? Nemali sme čo do úst vložiť. Bola to pasca, do ktorej som musel skočiť, aby moji synovia nehladovali. Systém nás donútil odísť, ale my sami sme sa rozhodli tam ostať tak dlho, až sme stratili všetko. Môj 20-ročný maratón za peniazmi a lepším životom bol nakoniec len cestou do pekla osamelosti a absolútneho zlyhania. Preto vám dnes hovorím, bratia chlapi, ktorí ste vonku, alebo tí z vás, ktorí uvažujete, že odídete od svojich žien a detí kvôli vidine lepšieho zárobku v cudzine. Groši, jaký vy zarobľajete za kordonom, nikoli nekompensujú vašu vycutnisť u doma. Vykupujete reči, ale rozplačujete si a vlastnoju simieju. Je to krutá pravda, pred ktorou neutečiete. Dajte mi vedieť, čo si o tom všetkom myslíte. Napíšte komentár dole pod toto video. Chcem vedieť, či som v tom naozaj sám, alebo či je nás viac takých, ktorí sme stratili všetko pre pár eur z cudziny. Prihláste sa na odber tohto kanála, odoberajte ho, pretože budeme prinášať ďalšie takéto skutočné, tvrdé príbehy. Možno niekomu zachránia život. Môj je už zničený. Dovidenia a dávajte si na seba pozor. Nielen na svoje zdravie, ale hlavne na to, koho doma nechávate. Neopúšťajte to najcennejšie, čo máte.